opäť tie biodegradovateľné šperky a je tu použitý popol z invazívnych rastlín a to je vlastne ako reakcia na zachovanie toho biotopu, čiže aby sa to nemiešalo, aby sa vlastne takýmto spôsobom nejako udržala tá biodiverzita. No a tieto 3 prstenie, semienko, vlastne môžete vidieť potom v tej animácii aj na pozvánke, to semienko ako vyrastá. Samozrejme, tuto nie je asi reálne, aby to vyrastlo, je to s použitím toho bioplastu rozložiteľného, opäť technika 3D tlače a to semienko je vlastne symbolom, ako keď sa dávajú šperky ako generačný klenot. V tomto prípade je to semienko jablonie, ktorú mali na záhrade u starých rodičov, čiže ako uchovanie, ako symbol uchovania toho rodinného dedičstva a tej tradície v tomto. Neviete bioplast, za koľko sa rozloží? Nedoším. Ale zistím si. Dobrá otázka. Neviem ako to. Mohli by sme skúsiť, tieto nie sú naše, takže možno tam to nie. Uvidíme, neviem. Teraz sa veľa robí z materiálov, ako sú rôzne výskumy, takže ani v tom šparku si sa nechce špecializovať.